Priatelia, vítajte pri krátkom prehľade softvéru Lidzuka Fire Up Your Sales. A ešte raz ďakujeme, že ste nám dali tú dôveru a stali sa súčasťou rodiny našich klientov. Po prvom prihlásení ste si možno všimli, že máme dočinenia s pomerne robustnou infraštruktúrou, ktorá zahŕňa kompletne celý marketingový a predajný lievik od tých najvyšších štádií, kedy o nás klient, dá sa povedať, ešte nič nevie, až po to úspešné uzavretie biznisu. Na tomto rýchlom diagrame si teraz predstavíme, ktoré komponenty Lidzuky slúžia pre ktoré konkrétne štádium nášho lieviku. A bližšie si priblížime, čo k dispozícii máme, ale nepôjdeme úplne do hĺbky, na to príde potom čas neskôr v separátnych videách a v mailových automatizáciách, ktoré pre vás máme pripravené a ktoré vám priebežne budú prichádzať. Takže poďme na to. Náš lievik je rozdelený do troch častí. V tej hornej je našim cieľom lead zachytiť, získať nový kontakt na potenciálneho zákazníka. A v tom strednom štádiu ho potrebujeme trošku marketingovo prihriať, vyživiť a vzbudiť záujem. No a úplne dole je našou hlavnou snahou získaný lead samozrejme premeniť na platiaceho klienta. No a v každom z týchto štádií máme k dispozícii rôzne komponenty, ktoré nám k tomu pomáhajú, aby sme došli do toho vytúženého cieľa. Takže poďme začať týmto horným štádiom nášho lieviku. Čiže na to, aby sme zachytili lead, máme k dispozícii rôzne komponenty. V prvom rade je to builder pre vlastné web stránky a landing pages, ktoré sú profesionálne nadizajnované vo forme šablón, ktoré vás čakajú. Tieto šablóny častokrát zodpovedajú nákupnému správaniu zákazníkov v danom segmente, takže sú prispôsobené vašej oblasti podnikania a sú profesionálne navrhnuté tak, aby boli čo najkonverznejšie, to znamená, aby ľudí čo najviac premieňali z návštevníkov na potenciálnych zákazníkov. Okrem web stránok a landing pages si môžeme vytvoriť webchat widget, ktorý taktiež zvyšuje mieru získania kontaktov na potenciálnych zákazníkov. A taktiež máme k dispozícii builder pre vlastné formuláre a prieskumy. Veľkou výhodou všetkých týchto elementov je, že získané dáta sa nám naťahujú priamo do Lidzuky, do našej platformy a nie je potrebné preklikávať sa naprieč 10 rôznymi nástrojmi. A taktiež vieme urobiť integráciu s leadovacím formulárom v reklamách na Mete, to znamená na Facebooku a Instagrame. No a takisto si môžeme do nášho softvéru napojiť Google Business Profile, to znamená váš Google záznam na mapách, ktorý máte vytvorený pre vaše firmy a tiež so všetkými sociálnymi sieťami, ktoré k dispozícii máme. Takže toto všetko nám slúži ako keby na zachytenie leadu. No a keď sa nám to už podarí, že získame kontakt na nového potenciálneho zákazníka, tak v našom lieviku sa posúvame do druhého štádia, do stredného, kde je našim hlavným cieľom teda vzbudiť záujem a získaný kontakt marketingovo, dá sa povedať, prihriať. No a ako to sprocesovať? Tak v prvom rade nám k tomuto slúži vlastný CRM systém, Customer Relationship Management systém, čiže systém riadenia vzťahu so zákazníkmi. Tí, ktorí ste s tým možno nepracovali, ukážeme si neskôr, je to prehľadný systém, kde máme zoradených všetkých našich klientov a v rámci konkrétneho klienta si k ním môžeme značiť všetky možné potrebné detaily, ukladať dokumenty, značiť stretnutia, zaznačiť príjmané platby, takisto zaznačiť potrebné úlohy, ktoré potrebujeme vykonať pri danom kontakte. A všetko teda máme pod jednou strechou, pod jedným záznamom daného klienta. Veľkou výhodou je, že k Lidzuke máme tiež mobilnú apku, takže celú mašinu viete mať so sebou vo vrecku, kdekoľvek sa nachádzate vo svojom mobile a kedykoľvek získate nový lead, okamžite ho viete spracovať. Ďalej, na toto marketingové vyživovanie získaných kontaktov nám slúžia tiež SMS správy, vieme si tu napojiť marketingové telefónne číslo a dokonca vytvoriť vlastného AI agenta, ktorý funguje vlastne na báze ChatGPT, ktorému zadáme vlastnú tzv. Knowledge base, čiže nejaké podklady poznatkov o našej firme, no a následne vieme pustiť dokonca aj do komunikácie s potenciálnymi zákazníkmi. Taktiež si vieme okrem profilov na sociálnych sieťach
do platformy pripojiť messengere z týchto sociálnych sietí, to znamená Facebook Messenger, Instagram Direct Messages a týmto spôsobom vrátane vlastne SMS správ, telefonátov a e-mailov a mať všetko napojené kompletne v jednom systéme a ku danému kontaktu vidíme všetku komunikačnú históriu vlastne na jednom mieste. Následne máme k dispozícii e-mail builder a newsletter, takže už nepotrebujeme nástroje ako Mailchimp, Brevo alebo iné e-mail marketingové tooly, ktoré sme doposiaľ používali. Všetko toto je obslúžiteľné priamo z Leadzuky. A opäť veľká výhoda, keď pošleme masovú kampaň na stovky alebo tisícky kontaktov a následne sa budeme chcieť pozrieť do nášho CRM systému do záznamu konkrétneho klienta, tak táto e-mailová kampaň, ktorá bola síce masová, sa nám tiež zobrazí a tým pádom vieme úplne personalizovať, čo daný človek kedy videl a čo čítal. No a to, čo dáva nášmu nástroju naozaj šťavu a život, sú veľmi mocné automatizácie. Automatizačné workflowy na vás už čakajú, sú predpripravené taktiež vo forme šablón, ktoré sú prispôsobené vášmu segmentu a tomu, ako ten nákupný proces u vás typicky vyzerá. A sú to naozaj že veľmi pokročilé štruktúry, ktoré bez potreby vášho manuálneho zásahu vykonávajú tú prácu v podstate za vás. A to je tá hlavná pridaná hodnota Leadzuky, že nie len, že máme všetko pod jednou strechou, ale dokážeme v podstate fungovať na autopilota. No a keď sa nám už teda podarí získaný kontakt marketingovo vyživiť a vzbudiť záujem o naše služby, tak môžeme prejsť do toho spodného štádia nášho lievika, kde je našim hlavným cieľom tento získaný lead už premeniť na platiaceho klienta. No a k tomuto máme k dispozícii opäť rôzne nástroje, takže vieme si prispôsobiť marketingové kalendáre, kde môžeme klientov posielať, aby ste s nami naplánovali stretnutia v čase, ktorý sme si my sami vybrali. Taktiež si vieme vytvoriť produkty a napárovať to napríklad na platformu Stripe, ktorá nám umožňuje priamo príjmať platby bez potreby platobnej brány z banky alebo niečoho podobného. A ďalej máme k dispozícii tzv. Predajný pipeline, čo je veľmi prehľadná štruktúra toho, v ktorom štádiu predajného procesu sa daný kontakt nachádza. Nám osobne v agentúre to veľmi pomáha, pretože konečne vidíme, kto sa zasekol možno kde, čo potrebujeme ešte spraviť na to, aby sme ten kontakt posunuli do ďalšieho štádia, v konečnom dôsledku ho celým tým našim lievikom pretlačili úspešne až do toho finále, a aby sa stal vlastne platiacim zákazníkom. No a keď už teda klienta máme, tak k dispozícii tu máme ešte aj manažment recenzií, takže si vieme napojiť Google Business profil alebo Facebookový profil alebo akékoľvek iné miesto, kde recenzie štruktúrovane zbierame, vyžiadavame a celý tento proces vieme samozrejme zautomatizovať. To znamená, že keď klient od nás dostane službu, zúčastní sa čohokoľvek, tak mu vieme automatizovane zaslať prosbu o udelenie pozitívnej recenzie. Tak to je veľmi rýchly prehľad celého nášho lieviku a komponentov v rámci Leadzuky, ktoré pre jednotlivé štádia tohto lieviku k dispozícii máme. No a v ďalších videách a blogových článkoch a v e-mailoch si budeme postupne ďalej všetky tieto komponenty rozoberať na drobné, pôjdeme viac do detailov a postupne si ukážeme, ako z tohto nášho fantastického nástroja vyťažiť čo najviac. Takže ďakujem za pozornosť, teším sa na vás pri ďalších videách. Ahojte.